praktických sestier, asistentov, sestier, pôrodných asistentiek, pretože tie kompetencie potrebujeme nejakým spôsobom upraviť. Prijali sme už rozhodnutie, že o 150 študentov medicíny sa od tohto školského roka na lekárskej fakulty prihlási. A áno, budeme riešiť aj stredné zdravotné školy a sestry, aj stredné zdravotné školy a sestry, ale táto zmena sa vie dotknúť a pretaviť do legislatívy, respektíve do praxe až od budúceho roka, čiže 2025-2026. Čo tu pani ministerka spomína, to sú naozaj technické veci. Mne to príde tak, že robia sa veci na poslednú chvíľu, dávajú sa jeden pozmeňovák cez druhý, nevie, čo robí ľavá ruka, nevie, čo robí pravá ruka. A potom tu prídu technické veci a sú nám prezentované, že zachraňujú tú situáciu. No nie, je to 8 mesiacov naozaj od volieb, každý sme kandidovali s nejakým programom, každý sme vedeli, čo v tom zdravotníctve chceme urobiť, sme to predstavovali občanom. Dobre, chýbajú nám tisíce zdravotných sestier, alebo stovky pediatrov, ako by ste to vyriešili vy, aby sa to objavili? Očakával by som tu plán, ako navýšime tie počty samotných sestier. Namiesto toho navýšite počty na stredných vzdelávacích inštitúciách. Zároveň sa tu rozprávalo o nejakom duálnom vzdelávaní, nič nemáme na stole, nevieme o tom diskutovať. Ale ja rád veľmi dokončím, keď príde nejaké opatrenie, tak naozaj ide skrátenou legislatívnou formou, nejakým prílepkom a potom sa veľmi ľahko môže stať, že za niekoľko mesiacov zistíme, že sme urobili viac chyb, ako sme niečo zachránili. Keď naopak ide o pomáhanie Pente, tak pani ministerka vedela urobiť to rozhodnutie 4 dní po voľbách. Keď ale ide o pomoc pacientom... Myslíte teraz dve nemocnice, čo zvyšila tak, ale keď ide naopak o pomoc pacientom, napríklad riešenie doplatkov, sestry alebo pediatria, tak tu už počúvame potom výhovorky o tom, ako sa niečo nedá, ako to dlho trvá, ako treba diskutovať. A treba diskutovať a potom vidíme iba, že ide skráteným legislatívnym konaním, prílepkami. Takto sa to nemá robiť. Toto je chaos, toto je babráctvo, takto by sa nemalo vládnuť. Pani ministerka? Pán poslanec, ja viem, že vy sa prezentujete ako dokonalosť sama. Jednoducho, ak si vymyslíte, že zmeniť vzdelávanie na stredných zdravotných školách dokážeme za ani nie 7 mesiacov, alebo priniesť legislatívu bez toho, aby to bolo odrokované so zástupcami sestier, s ministerstvom školstva, tak to vám veľmi gratulujem. Určite by ste bol v tomto najlepší minister zdravotníctva, ktorý za 6 mesiacov vyrieši všetky problémy, ktoré sa týkajú nedostatku zdravotného personálu za 20 alebo 25 rokov v slovenskom zdravotníctve. Chcem povedať, že medzi ministerstvom zdravotníctva a školstva na mesačnej báze